Zdravím, práve počúvate ďalší diel podcastu Go to Club a tentoraz a po druhý krát klub Bombura Brezno. Keď sa vám páči náš podcast a chcete nás podporiť, šírte a zdieľajte ho. Vďaka, moje meno je Stano a teraz už poďme na program na december v Bombure. 3. december, Peča Kuča Night. Peča Kuča Night sú neformálne a zábavné stretnutia, kde kreatívni ľudia verejne zdieľajú svoje nápady, prácu, myšlienky, zábery z dovolenky, skutočne hocičo vo formáte 20x20, počas ktorého prezentujúci komentuje 20 obrázkov, každý z nich po 20 sekúnd. Prezentácia beží automaticky. Prezentujúci nemá možnosť ovplyvniť čas ani meniť už odsúhlasené poradie snímkov. Zoznam kreatívcov na Facebooku Bombury alebo na webe. 6. decembra vystúpi Twin Dragons, akustik bluesová kapela, ktorá vznikla v roku 2002 a založil ju basák Nathaniel Patterson. Dragons počas posledných 3 rokov odohrali viac ako 300 koncertov po celej Európe. Veľmi náročný rozvrh neumožnil nahrávať album skôr, ale teraz po masívnej požiadavke fanúšikov je k dispozícii prvý album skupiny Twin Dragons. Kombinácia bluesového hlasu Nathaniela a silné gitarové hranie jedného z najlepších gitaristov v Európe, Maria Schillera, robia túto skupinu jedinečnou. She was walking down the street. Saw my baby this morning. Podujatie podporil z verejných zdrojov Fond na podporu umenia. 7. december, intimná hudba pre veľké pódia. Kristýna Mihaľová a Jakub Šedivý. Dva veľké úspechy v priebehu niekoľkých dní. Výhra v súťaži mladých talentov na bratislavských jazzových dňoch a koncert v pozícii predkapely jednej z najväčších hviezd na jazzovej scéne, americkej speváčky Diane Reeves. To je pre sympatické duo skvelým vyvrcholením celoročného snaženia. Každému, kto ich videl naživo, musí byť jasné, že ich čaká veľká budúcnosť. Podujatie podporil z verejných zdrojov Fond na podporu umenia. Vstupné je v predpredaji 8 eur a na mieste 10 eur. Baby, we know that we belong. To know that is real, this can't be wrong. Program 10. decembra. Rozľahlé púšte a obrovské kaňony Arizony. Offroadové prejazdy jesennými lesmi Colorado až do 4000-ových výšok Rocky Mountains, bizarné skalné útvary v Antelope Canyon či v Monument Valley v Utahu, obrovské pieskové duny národného parku Great Sand Dunes, úchvatné meandre rieky Colorado v národnom parku Canyonlands, jedna z najmalebnejších pobrežných ciest na svete a biele tichomorské pláže pod vysokými skalnými útesmi kalifornskej oblasti Big Sur, horúce Death Valley či trekking v nádhernom národnom parku Zion. Najväčšie stromy na svete v národnom parku Sequoia, ale aj hlavné mesto Geecha a Nevku sú Las Vegas alebo charizmatické San Francisco. O tom všetkom bude reč v ďalšom pokračovaní Whiskyho cestovateľského kina. Informácie o všetkých plánovaných premietaniach nájdete na www.slobodnaeuropa.sk. Sobota 14. decembra, kapela ZPP Band. Alternatívny rock alebo hudobný underground. Kapela ZPP Band brázdi vody nezávislej kultúry a alternatívy s malými prestávkami od roku 1985. Vznikla v Žiari nad Hronom zo silného undergroundového hnutia, ktoré v tomto meste žilo svojim nezávislým životom a má čo povedať
aj v týchto časoch chladných medziľudských vzťahov a globálneho otepľovania. V roku 2019 vydali nový album s názvom Zima v duši, ktorý s veľkou radosťou v ten večer pokrstia. December 16. Divadlo Kontra. Predstavenie Rum a vodka od Conora McPersona. One man show, pri ktorej budete plakať od smiechu. Už viac ako 400 repríz. Hádka so šéfom. Pár pív. Hádka so ženou. Zase pár pív. Koniec? Nie. To je len začiatok šialeného víkendu, v ktorom sa môže prihodiť všetko. Iba pre milovníkov silných dojmov a silných drinkov. Svoje svokry a mami radšej nechajte doma. Priveď niekoho, kto normálne do divadla nechodí. Režia Klaudina Rozin. Hrá Peter Čižmá. Podujatie podporil z verejných zdrojov Fond na podporu umenia. 28. decembra vystúpi kapela 100 múch, hudobná skupina pochádzajúca z Banskej Bystrice. Sami seba považujú za ekologický funky underground, v ktorom dominujú horehronsko-podpolianské vplyvy. Po niekoľkoročnej pauze od roku 2017 znova koncertujú. Podujatie podporil z verejných zdrojov Fond na podporu umenia. Krč mi ho to stále láka. Je tu záver. Opäť vymakaný program, tak verím, že každý hudobný fanšmeker si tam niečo nájde a zavíta. Tým pádom aj podporí samotný klub. Nejaké akcie ešte pribudnú, tak sledujte aj Facebook Bombury. Takže je koniec roka, tak len malá rekapitulácia. Dali sme 25 podcastov, 7 festivalových, 9 talkshow a 9 podcastov Go to Club. Chceme sa poďakovať za vašu priazeň a namakanú alternatívnu scénu a možnosť byť jej súčasťou. Uvidíme sa v kluboch, na koncertoch, na prednáškach, na talkshow a pri vašich obrazovkách. A na úplný záver už len tradične vidíme sa a ja vám prajem veľa punku do nového roka. Živý os! Tento podcast ti priniesol Club Streamer. Go to Club.